Smeru SD. Ako ho vidíte možno o 2, o 4 roky? Je zjavné z tých diskusí, ktoré sa vedú medzi koaličnými stranami, že zdravotníctvo vnímajú ako bremeno, ako horúci zemiak. Také tie reči, ktoré sa v zákulisí viedli, dokonca aj poviem, keď mňa presvedčili, napríklad som dostal v sieti, že práve zdravotníctvo a školstvo sú tie úplne kľúčové rezorty, na ktoré treba poslať tých ľudí, ktorí majú predstavu aj odvahu, aby sa to celé prekopalo a sa pijavice odstrihli, ale aj mnohé systémové zmeny sa robili, to naozaj nie len o kostkoch a iných jednotlivcoch. Tak sa ukázalo pri tých reálnych rokovaniach, že ani pán Procházka a pán Hrnčiar, ale aby som bol férový, ani Smer, SNS a Most v skutočnosti nemajú žiadny záujem sa ukázať na zásadnej zmeny k lepšiemu v oblasti zdravotníctva ani školstva a zároveň nemajú ani odvahu ísť skutočne do zmeny vzťahov. Tým pádom to, že každá z tých koaličných strán toho dala ruky čo najďalej, hovorí veľmi jasne, že neveria v možnosť zmeny, alebo sa minimálne nechce do tej možnosti žiadnej veľkej zmeny. A preto to zveria niekomu, kto bude mať za úlohu to upratať, ale upratať to spôsobom, že sa nič veľmi nezmení, to nebude tak viditeľné. Ja som aj včera, keď som na to dostal otázku, hovoril, že myslím si, že vzorom nového ministra zdravotníctva bude minister Kaliňák. Minister Kaliňák, v jeho rezorte sa síce za uplynulé obdobie dialo veľmi mnoho podozrivých vecí, ale minister Kaliňák ich dokázal tak zaonačiť alebo minimálne zahmliť, aby z toho nevznikali škandály podobné Kostkovi, Tetianke alebo absolútnemu meraniu eurofondov v rezorte školstva. To znamená, že vzorom nebude, keď to tak môžem povedať, niekto, kto bude bojovať s pijavicou, ale vzorom bude ten, kto to dokáže dostatočne zahmliť na to, aby už nebolo možné verejnosť mobilizovať. Aby verejnosť ďalej chodila do rozpadávajúceho sa zdravotníctva, aby videla, že to nefunguje, ale zároveň už nemala taký ten jasný dôvod na hnev, ktorý taká tá ťarbavosť košickej skupiny pána Pašku poskytla. Pre mňa je toto nepriateľné, ale politika nemôže byť o tom, že či to vieme dostatočne zahmliť na to, aby ako keby nebolo na koho ukazovať. Ale evidentne pre aj stranu Smer, ale aj všetky ostatné tej nové koaličné strany toto je nielen postačujúce, ale to je maximum ich ambícií v oblasti zdravotníctva. Lukáš Milan, Nový čas. Chcem sa opýtať takto, jednej veci vôbec nerozumiem. Ste tam členovia, už bývali členovia predsedníctva strany Sieť a už dávno pred aj voľbami sa hovorilo, aj krátko po voľbách v kuloároch sa hovorilo, že teda tá Sieť by mohla ísť tým smerom a tak ďalej. Vy ste sa o tom na predsedníctve s predsedom vôbec nerozprávali, vôbec ste neuvažovali, alebo nepýtali ste sa ho na to, že ako to vlastne bude, že či pôjdeme s tým smerom, nepôjdeme, že ja tomu nerozumiem, že zrazu, keď už sú tie rokovania, že až vtedy ste si uvedomili, že vás oklamali, alebo ako, nerozumiem tomu. Že ako to vlastne bolo, že ste sa vôbec nebavili s predsedom o tejto možnosti? No, alebo o tých možnostiach? Keby sme sa o to vôbec nebavili, tak by sme nemohli byť oklamaní, lebo potom by žiadne záväzky nezazneli. My sme oklamaní práve preto, že sme sa o tom rozprávali, ale koniec koncov, že sme o tom hovorili najmä našim voličom, lebo my sme síce poslanci a predstavitelia, alebo neskôr bývali predstavitelia strany, ale najpodstatnejší sú tí ľudia, ktorí nám dali dôveru. A voči tým ľuďom zazneli záväzky jasne. Najjasnejšie zaznievali posledný mesiac pred voľbami, ale Radoslav Procházka povedal, že napríklad minulý september spolu so mnou, že si nevie predstaviť vládu so Smerom a že on v takej vláde nikdy sedieť nebude, Roberta Fica. My sme sa o tom rozprávali aj interne, ja som toto posolstvo chápal vždy interne veľmi silno. Zároveň predseda vždy, aspoň tí rozhovory, ktoré sme mali, a tu dúfam, že neprezradím nič dôverné, argumentoval a mal podľa mňa aj pravdu, minimálne do konca minulého roka, že verejnosť je unavená z tých neustálých bojov, nie o vec, ale len, že kto proti komu. A že ak chceme naozaj priniesť novú politiku a nový vietor, tak musíme vysvetľovať, že pre nás nie je principiálne, že či Fico áno, Fico nie, ale čo chceme zmeniť na Slovensku. A to s tým ja aj som súhlasil, len sa ukázalo, a to myslím si, že je veľmi evidentné dneska, že táto nová politika sa s Robertom Ficom urobiť nedá. A preto sme pristúpili potom aj k tomu veľmi výslovnému odmietnutiu vlády s Ficom. Nie kvôli tomu, že pre nás je politika o ľuďoch, ale preto, že bolo jasné, že my nevieme naplniť svoje poslanie v takejto vláde. Ako sa to už dneska ukazuje, koniec koncov ešte tá vláda ani nebola menovaná a už je jasné, že Sieť opustila celý svoj základný etos a aj to, s čím chcela byť skutočne iná. Takže v tomto význame sa cítim byť oklamaný, prekvapený, ale nie preto, že by sme sa o tom nerozprávali, alebo nie preto, že by sme sa na to nepýtali. Ak by som mohla ja len doplniť, sama za seba ja som nebola, ani nie som členkou predsedníctva strany, ja som bola vedúcou pracovnej skupiny, čiže ja som pracovala v rámci práce pracovnej skupiny
a vlastne na prvé predsedníctvo som sa dostala až keď som sa stala poslankyňou a dostala som mandát a teda aj hlasovacie právo. Čiže pre mňa naozaj, ja môžem osobne povedať, že to bolo prekvapením a takisto aj s veľkým sklamaním, keď som prvýkrát sedela na tom predsedníctve a videla som, kam sa tá debata uberá. Takže veľmi úprimne sama za seba. Ja som sa len na to chcel opýtať, lebo jedna vec je verejné deklarovanie a niečo sú nejaké interné rozhovory a tak ďalej, že býva to všelijako. Takže len či som to správne pochopil, že teda vlastne aj pri tých interných rozhovoroch stále bola tá deklarácia, že so Smerom nie. My sme neprijímali formálne uznesenia až... Nejde o formálne, tak ide o to, že ste najbližší spolupracovníci, takže o to ide, že... Chcem sa k tomu dostať, že teda my sme neprijímali formálne uznesenia a sme sa dohodli na začiatku tohto roka, teda tam už to potom bolo výslovne odmietnuté tým spôsobom, ako to bolo, ten posledný mesiac februári. Ale áno, aj predtým, ja som vždy zo všetkých diskusí vychádzal z toho a tak som aj chápal predsedu, že taká vláda by neumožnila nám naplniť náš program reálne, keď nehovorím teraz o konkrétnych odrážkach, ale hovorím o jeho duchu, o jeho základe. A zároveň, že by tá vláda bola pre nás aj samovraždou, čo sa tiež ukazuje, že evidentne aj bude. A poviem vám veľmi úprimne, že mne to ani nenapadlo, že sa to stane z tohto dôvodu, že ja som videl, že predseda strany chápe, že tá vláda bude zlá pre Slovensko, ale bude vražedná pre sieť. A povedzte mi, že ktorý predseda strany, alebo akýkoľvek šéf, akýkoľvek organizácie, pokiaľ je tak inteligentný a vzdelaný ako Radoslav Procházka, povedie dobrovoľne svoju stranu na asistovanú samovraždu. Viete, a to je to, čo sa teraz deje. Takže ja sa priznám, že to bolo aj to, čo mňa upokojovalo. Lebo jedna vec sú slova, ktoré zaznejú, druhá vec, že za nimi vidíte aj zmysel. A ja som tam tento zmysel videl a dokonca keby dneska sa ukazovalo, že my sa mýlime, že verejnosť tú koalíciu víta, že naši voliči sú z nej potešení, že len my sme prepáčení trochu mimo, tak hoci by som stále argumentoval, že dali sme sľuby a tie sľuby majú platiť, cítil by som sa, že možno ja som naozaj niečomu nerozumel, ale mne sa z toho, čo sa deje, zdá, že v nejakom veľmi zvláštnom svete žije Radoslav Procházka za Mečiarom, kde môžu úplne oklamať svojich voličov, pošlapať všetky svoje stanoviská a princípy a len výmenou za to, že sú vo vláde, teda respektíve oni dvaja asi dokonca ani osobne nie. Ďakujem.